Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska to bude, jak sa z tohto paráku, to sa stalo neviem jak dlho, sa presúvam, čakajte, to tamto je tam vily. Chat mám vypnutý, lebo oni si tam píšu správy a ma tu zase otravovali. Takže tu nie je nič, tu nie je nič. Aha, drevo sa mi veľmi hodí. A toto tu všetko presťahovať do tamtej vily. Tamtá vila je ešte, je to novostavba, to znamená, že sa nedávno postavila a potom takedy si to tie veci rozstredím. Teraz sa mi nechce. Teraz mám obmedzený čas na točenie, takže sa mi nechce. Tak no. A keby ste v tomto videu počuli pípanie, to mám nastavený časomieru, že by som vedel, jak dlho môžem natáčať, že by to mohol vidieť na YouTube, lebo mám obmedzený čas, ako som vravel. Čiže toto nejdem tu, ale idem to dať tu do častiek. Jak sa zmestí, tak sa zmestí do ryti. OK. Tak som to nechcel, ale čo tam je? Aj, tu bolo. Boha, tam sa robím. Tam nie je ničo k videniu, sa mi zdá. Tam bolo menšie komplikácie. Len. Tak, hotovo. A teraz už by sa mali dať otvoriť všetky, hej. No, takže takto to tam zatiaľ nahádzam, čo mi netreba. Jak sa zmestí, no. A potom už si v týchto tu čestiach, čo budem mať, hej, už to potom potriedím dajak, keď sa mi vôbec nechce. Toto je inak sprostite. No, nevýhoda je toto, že keď máte vypnutý chat, to nemôžete sa teleportovať. To sa môžete teleportovať. Tamto je rezidencia, jedna oblasť, čo máte zabezpečenú, čo musíte vy samostatne ako majiteľ oblasti musíte povoliť druhému človeku, aby to mohol otvárať česky a proste to máte zabezpečené. A na jakom serveri hrajem, to vám hovoriť nebudem. Ani jak sa volá toto moja peska. Lebo áno, všetci rezidencie majú svoje vlastné meno. Toto je čokoláda. A nepýtajte sa ma prečo, ale mám obmedzené jedálniček. Nemôžem jesť nič, čo má ani gram cukru. Nič. Od zubárky. Ale dlho to nebude trvať, dúfam. Toto tu. Tak. A toto je to česky, hej. Toto potrebujem. A inak mal som šťastie, bo ten deň, čo som tu bol prvý, už nič. Tá tu do toho. A inak som to dosť bohatý. Dosť bohatý. Mám 241 000 zlatiakoch na kryštály. Sú viacej zlaté. A enropy, keď máte bohatstvo, ste bohači. Bohači nikto, skoro nikto. Čo ja viem, poznám jedného typka, čo raz napísal do chatu, že získal enropy, čo je to najvzácnejšie, čo môžete na tomto, nepoviem vám akom serveri, môžete. To je proste to, keď ste to máte, ešte keď toho máte milióny, tak to ste bohači. Bohači, bo nikto toto nemá, a to je len jeden typek, o ktorom ja viem. Nekamarátim sa s ním, lebo ma to ani nenapadlo. Ale napísal raz do chatu, že má enropy. Že chcel dať čo kúpiť na enropy.
A proste jasnejšie než kryštály, o mnoho. Kryštály sa ešte ako tak dajú získať, ale nepýtajte sa ma, jak sa dajú získať entropy. Slovujem to zle. Nevadí. Entropy. Tak, no, pretriedené. A čo budeme v tomto dieli ešte robiť? Tak to natočiť 2 diely, ale neviem ani čo točiť. Takže tak, no. Toto tam bolo iba jedno české, no. Že sa mi to ukladať nechce, to bude až 2-3 diely ďalej. To znamená 3., 4. diel. Nemám tu hore ešte za čo. Hej, a tu bol údaj, kde tu tak bol môj papušek a to mal ešte pelušok, aj pejsek, rovno ho aj skopem a mu toho tam prerobím. Tak. A inak neraz sa mi povedol spadnúť úplne dole. Neraz. Toto nemá zabrany. Tak, ono je noc. Boha. Iba jedno srdiečko, to by sa povedal na viacej, ale nestežujem si. No dobre, ešte koľko môžem nahrávať? Ešte... Neviem. Ešte 7 minút, no. Toto už nebudem robiť. Ja to tam dám pelišok. Čakajte. Tak. Dobre. No máme 6 minút. 6 táčo. Čiže... Jo, a keď sa vám páčia toto videa, toto je moje úplne prvé video. No nie prvé, ale mám tu ešte jedno video súkromné, keby ste ho chceli vidieť. Mám ešte jeden kanál, ktorý je zverejnetý, ale čo by nemal byť zverejnetý. Ale je ten papušek. Tak, papušek. A Azor je môj pes a ten nejak sa bude volať, neviem. Ani tak mi ho tam nejde položiť. Chod. Hej, no tu pod. Tak. Už. Dobre. Už to ide, no. A máš to predušek, Azor. Choď tam, prosím, choď tam. Choď tam. No choď tam, ty. Však pri najhoršom ho podkopem. No, poď tu. Kopem strechu, že by sa tu ľahšie dalo. No a sadni. Dobre. Dobrý Azor. Tak. Azor je môj. No nie môj, ale dedov pes. Je veľmi zabavný, je to jak väčší. A možno ho takedy vám ukážem. Možno, keď sa mi podarí nad elektrikou zvíťazí, lebo s elektrikou, bo môžem si mobil s počítačom prepojiť a to znamená, že potom všetko toto sa mi pošle do počítača, nejakého prečinku nového a kto neviete, jak sa ešte robí s počítačom, nebojte sa to. Minimálne tu na východe v Kapušánoch to máme od, neviem, v každých školách je to inak, hej. V každej škole majú všetko úplne iné. Ale tu v Kapušánoch je to od 3. triedy. V 3. ročníku máme no, tak, no, to tak. Ešte máme 4 minúty dačo. 4:26 minút presne. Už teraz menej. Ja neviem prečo, nenávidím to na sebe, ale vždy chcem byť presný. Keď je to úplne jedno, ale chcem proste vždycky chcem byť presný z nejakého dôvodu, nie znám jakého. Jaké ridi.
Jo a inak som človek streleva. Čo nie je vôbec dobré. Prosím vás, nenadávajte vôbec. Vôbec nenadávajte. Je to úplne zle. Potom všetci majú jak za toho drsného chlapíka, ani neznám čo. Tak a tak. Tak. No hej, presne toto som chcel. No. No. Musím z toho... A nemáme viacej toho dreva. Ukáž. A tu je ešte stak toho. Tak prerobím. A idem všetko. Zoberiem do kúsok. Tak 36 bude stačiť. Spojne s tým tu je stak a 21. Tak. Toto môžem odložiť tu. A toto zase môžem odložiť tu. Bam. A... Jo, a na tomto serveri, na ktorom hrajem, tak, no to toľko nechcem, je teraz halloweensky event, bo neviem, jak dlho trvá. Všetci poznáme, čo je Halloween. Keď nie, tak sa riadný dement. Tak do toho, ešte toľko, to už mi musí stačiť. A teraz bam. Aha. Koľko mám ich? 33, no. A toto je... Ešte času môžeme urobiť. Koľko máme ešte času? Ešte máme... 2 minúty, no tak to vám stihne to ukazovať. Toto je ešte predstavme, ešte to nie je nič zariadené. Čiže tu budeme mať Azor, tu bude nič, neviem, papagaj ho budem zaťahovať. Toto crafting pôjde určite tam dole. Možno, ja neviem, je to všetko nové a tu mám balkón, ktorý si hneď takto oplotím. Tak. A inak tento tu, nie toto tu, ale tento celý dom. Tento dom je... Toto tu nebolo, toto tu ja som postavil. Ale bez toho balkona mi pomohla jedna kamarátka nová, čo som si ju našiel na serveri tomto, čo hrajem. Mi pomohla to postaviť. A je to český server, takže rozumiem každému, nikto to nepíše po anglicky nejaké, neviem ani čo boha. Nejaké, neviem čo. Takže tak, no. A ľudia, keď sa dá, tak môžete točiť na YouTube, ale prosím ťa, čo najskôr si urobíte dvojfázové overenie. To je, že môžete točiť až do preboha fantomy. Glúpy fantomy. Procedúry by. Neznám, na čo Michael predal fantomy, boha. A ešte. No ešte. Oficiálne pořaduje rozdíl 2011. Tam ešte neboli, sa mi zdá. To bolo iné PvPčko. Tam to bolo jedné. Úplne iné. A potom vtedy som mal minus 4 roky. Dobre, takže ľudia, budem sa musieť rozlučiť. Takže čaute, uvidíme sa u ďalšieho dielu a zatím čau.